Predstavujeme vám novinku v oblasti drenážnych systémov. Odvodňovacie debničky. Ich jedinečnosť spočíva v tom, že vám dokážu ušetriť obrovské množstvo kameňa použitého pri drenážovaní. Ich výhodou je ľahká manipulácia a rýchla montáž. Takto postavená drenážna stena ochráni váš dom od vody a vlhkosti. Cez takúto stenu neprejde k vašej stene ani kvapka vody. Voda bude bezpečne odvedená pomocou drenážnej rúry preč od vášho domu. Debničky plníme kameňom s frakciou 16 až 32. Dá sa to robiť ručne, ale aj pomocou bagra, čo vám ušetrí kopec času. Takáto drenážna stena sa následne prikrie geotextíliou a môžu sa robiť terénne úpravy. Naše odvodňovacie debničky udržia váš dom v suchu.